Spoločnosť odvetvia výroby hygienických výrobkov nás požiadala o digitalizáciu ich firemných procesov. Našou myšlienkou bolo nahradiť magnetické tabule, flipcharty, e-maily a Excel tabulky digitalizovanými procesmi a spojiť existujúce používané aplikácie a informačné systémy na jednej veľkej dotykovej ploche, ktorá zobrazuje všetko, čo sa na linke deje. Obslužné aplikácie samozrejme fungujú aj na mobilných zariadeniach, čo zjednodušuje primárne zber údajov. Prekvapujúcim zistením pre klienta bolo, že okrem plánovaných cieľov sme dosiahli výrazný posun v znižovaní času potrebného na zaškolenie nových zamestnancov. Benefity, ktoré sme pre zákazníka dosiahli. Za prvé, integrovať procesy do jednej platformy. Za druhé, minimalizovať interakciu operátorov s ostatnými systémami. Za tretie, zjednodušiť samotné procesy. Za štvrté, uchovať historické údaje o výrobe, údržbe a bezpečnostných opatreniach na linke. A samozrejme za piate, zníženie času potrebného na zaškolovanie samotných zamestnancov.